Kurva. Dobro, ti to si, podatkom. To si ti, nije ti to. To je tvoj Markus, nije to. To si se tak najbao, že si tu zaspao, ne? To máš Juggernaut. Где эти нека с бренда пичи на стене? Когда тебе была пицца? Где? Видишь, там на той две улице. Ту? Где нить? Ну, чего? Где? Ага, и там. Сколько ты такая доска, это я не видел. А я тут была брока негде. Да. Это. Ага, нормально. Бауса роби обед, не? Ну чё? Бля, выпраженный сыр, а оно не? Ну тебе обед не бы си забрал. Да, печется пицца в трубе, не? Тебе. Татарскую, не, с хреновым мачком. Ты не помнил, не, что ты сыр сыцал на татарском? Ну? Ты не вем, где пицца с татарского. Ну, ты нормальный. Можешь ай-ай, не? Но без татарского кетчупа идешь, не? Идешь на айдер, не? Ну, потом идешь на айдер. Так будет за хуй, как будет пипать. Чё, космодиск? Будет пипать, и часована бомба. Где пипать, где мальчик си муси звимени пленки, не? Ну. Дай си каву, не? О, НПП чекает. Пойдем купить вино, не?
Купи си някакви лаци на някакви потом ебе е лавани. Ебе. Да. Куп си топъл чанки, не? То но ме видно ти колко теско ти грей галови там пълна пича вина, колко ти е топъл чанки, то лен мизне там да пиче. Да. Мачо, ходи купувати. Ти остатне вина никъде не никой пое да пиче. Да. Че мачо, ходи купувати. Но. Бомер Ти тези гранати. мам, но. Живот съм дозад ми. Де? Там. Вече там и кокот. Не, можно. Добре, ще го почуем, не? Уе. Да. Ти тубал. Но випачили с тим гранатом, так ще до друге окна. Бо отваря двери, не? Не жени го пиче. Това ме дверя. Ovo prvi krat neće dalo. Do piče, ja sam zabudao da osvoji dve mijaki, ja sam. Ne. A? A? Buju na piču, ne? Čo? Či bez soli to bude jasno zdravé, ne? No. A dal by som si pivo do piču. Kúpne. No, idem do obchodu, idem do Teska kúpne. No aj víno, ne? Víno, ne. Som mal včera. Prečo? Keď som chcel ísť spať a musel som ešte dopíjať víno, lebo zajtra by bolo pokazené. No. Bajem tam je krabica. Колко да не живееш от тебе? Aha. Piči si vyjebaný. Na čo idú hore, keď ja som tu už mŕtvy? Ne, lebo ja mám... ...zombie krv, ne? A idú po tebe iba. No tak preto sa otočili a išli po mne všetci zrazu. No. Tam je krabica. Kde je? Čiže tam pre tebou hore, pri dome. Nevidím. Si chce podať do vzduchu, uvidíš, kde je. Idem to otvoriť, tak tu sú dvere ďalšie. Nemám love. Poď tuto máš dvere. Tu máš zombikov. Baja sa tam pokud. Aj to nemám ani piču. Otvor to. Krabica poď nekde do piče.
ten granátomet, ten gulomet mám nejak dlho do piči, to je asi nastalo ty toto, ne? Bo ja nemám náboje už. Bol, ten gulomet mám furt, to je faša. Bude strieľať, nie? Tu sú ešte jedny dvere niekde. Či dole sú dvere? Je tu hore sú. Tak odpadne. Piče, ani tu není tá krabica, ono vie. Tu je... Tá krabica je dole, ty fac. Á. Bo už to pípa. No tak to budú asi tieto dvere, tak poď otvoriť, nie? Je tieto spodné? Bo už mi zhorí pizza, nie? Musím ju vybrať. Jebe, čak sa vypne, myslím samé, nie? Jebe. Aha, krabicu tu máš. No, padnú. No, no musíš dať pauzu, alebo nie, posledná. Dáme za chvíľu, ne? Idem snajeť, ne? Jebe, to sa potom. Jebe, aj tak je to piči už. Jebe, že ťa oživím. Jebe, aj idem jesť, ja som hladný, však kúpo. No? No, aj tak piči. Jebe, že ťa oživím, ne? Aj si vyne, ne? Ba, ja chcem ísť jesť, ja to mám piči. Potom dáme, ne? Jebe. Aspoň vieme, čo, kde je krabica. Čo si kúpo? Tam máš gulomet, ne? Tu pičujem. Čiže posledného necháme a poď sa nájsť, ne? Tak teraz som ho mohol nehať, ty fac. No, či to... Bo aj treba ísť hore, ne? No, však to za chvíľu bude však posledný a to pôjdem akurát. No, tak to daj sám. Jebe. Tak sa idem nájsť. Čo si kokot? Čak mňa nehaj zajebať a ho to. Nebudeš moc brániť, čo si jebím, ty. Tak chodí hore. Ovo mám rýchle nabíjanie. Badaj sem, ne? Čakaj, ty máš, ne? Si ich niečo chytil a ono to dalo. Aj niečo mám, ale neviem čo to je. A rýchle nabíjanie to nie. Nie? A náboj mám. Aj posledný bude asi. Tu na nemám. Tu už prestali chodiť. Kde je? Nezabíjaj ho. To nebol posledný.
Máš granáty? No. Mi najebne. Zajebe. Aha. No piče. No. Ja musím ísť. Iba tak teraz poslednú necháme a povedz sa nájsť. Tak poď hore, nie? Ale na kávu to má. Keksi je kokotina. Páček, nechodia. To máš gulomet. Hlavne nezabudni všetky zajebať do piče. Jaňbol. A toto bude posledný asi, nie? A kde bol ide? To ho nechá, nie? Piču. Vá, im Danie nohy asi nejde dať, to oni sú tak jebnutí. Tak vy sa nájdu, nie? Bé, tak ho naháňa, nie? No. Ba vážne, im nejde dať nohy? No. Nemáš granáty? Tak choď tam do piče dopredu a žiadne. Bo toho zabije určite zase. No. Vidím, čo si spravil. No môže. Nejaké priebané. Ja som ťa hovoril, že tu máme dať večer. Daj pauzu, nie? Ale našiel som elektriku. Jak to, že išli aj z hora? Akú...
Pentru noi. Dai mi ies, nu? Băi, da, ies cu tâmpă? Da. Da, da, da. Hai, nu, hai, nu, hai, nu, hai. Дай мне езди. Да. Дай всем пиццу, вот поди мне. Дай пиццу. Экземек из... Випражением разнем за пса, не? Спасибо, мне. Ну, тебе губит цеску, где платы, не? Где вы тест к моей теплаки? Ну, это не снять. Хочу купить до теска потраву препсини. Ты будешь таять при том то? Ну, не, не, эй. Эй, не, эй, не, не. Ten kokot, bohužiaľ, že najebaný do soboty na nedeľu, lebo vôbec sa mi neozýval. Jo. Brat, nie? Ten, čo kúpuje toho golfa, nie? Jo. Čo mu písal, volal, mailoval, ale ja, že už sa vyjebal na to. Jo. Ten určite niekde piči najebaný, ja vysko to tomu. Nejako mači, teraz nie? Stál, teraz stál niekedy o druhej kokot a mi odpísal. Hm. Že ho nechce, ne? No. Čo? To je preňho, bobravi. Čo? To ide preňho. Jebe, ale za koľko? Za liter. Čo? Za liter. Čo, jebe? Je známe z toho, čo spíš z tebe. Tam no. Pri polských hraniciach. No. Tam od Poliakov zloženie na to je súčasť aj všetko. Hm. Od marši to, ne? Marši si potom ide kúpiť motorku na medvede, nie? Hm. Nemá odkiaľ zobrať peniaze. Bude brúno. Má malo. Keby všetko pri nám, tak bude, ne? Jebe, ty čo ješ kúpať, pabe tu? No. Takú bez papierov kúpiš aj zaliteľ. Znači aj sme kúpiť pizu. Babe tu aj? Hm. No. Normálne, 600 motorku. Jebe. Ďakujú bez tých, on si ide kúpať motorku. Takú nejakú ujebanú z zahraničí. Takú jen kúpiť zaliteľ. No. No potom dojem pre víno, nie? Hm. Ja idem do rukčaku a stáhať. Hm. Najebem sa na diaľnicu a hneď som dal. A najebeš sa na diaľnici, nie? No. Tam no. Piješ všetko víno a ideš, nie? No. Na to, že to nie je osobné, to nie je. No. Na ňu budem jazdiť do piče autobusov. Ej, nie, ej, no, nie, ej, no, nie. Dobre, čo? Čo? Už na zimu autobusom budem do roboty. Ne, pešo. Dobre, pešo 9 km. No. Tak budeš bývať tam, nie? Kde robíš? Tam si jebneš spacak a máš piči. Tam nemám kombo si, ne? Čo? Čo kúpiš si noťaz, ne? To by na to prišli, že tam prespávam, tak ma vyjebnem.
Ty si mal golfa nechať, aby si prespal v golfovi, nie? Čo ak mi tam niekto zakope v noci na okienko, budem si kúpať jak bezdomov, nie? Čo tam spíš vak? No. Však Marček je bezdomovec, nie? Predáva auto, že garzonka ho poje pičom. Kde aj garzonku predáš, nie? No. Keď bude treba, tak hej. No. Poješ k rodičom naspäť, nie? Ja si poviem poďme, nie? No, jebeček tam je best of u rodičov. Tam majú lepší internet, nie aspoň. Jebeček, už tu mám taký, jak tam. No. Ba už za nažera, ideme govny. Keď to ešte tu dáš? No. Piči, a potom, že vo chvíle nejsú kosky. Kde? Tiebe? Vo file. No da piči. Tak iba file s týmto zemiakmi. Ma? No ty môj koko. To si daj radšej ten sír, nie? Čím by koko file zrižol si zrieť niekedy? Kúp si vypražený sírny. Robia v robote na obed. Tak im povedz, že im dáš 10 eur a že nech ti dajú nevypražený sír bokom a že si kúpiš od nich, nie? Ebe, ako ti budeš smrdiť. Však ty, nie? Dám susede, nech mi to vypraží, nie? No. Bo predaj už golfa, nie do piče. Čo pondelo vyjde do piče. Budem mať motorku, čo poje 200, nie? Tak to som... Zakúru na scénu v Slovensku. A golf ide koľko? 90? A tak auto je auto a motorka tam jedne, že aj ideš. Ja. Mám obrke zvene, že pivo, ale z autom nie. Ten golf nešiel asi ani viac, ako to 60, som neviem, nešiel. By som sa bál, by sa to rozsúpil. Ďalšie. To auto je tak staré, jak niektorí hráči v ovoci, nie? Boja gov, nie? Ale nemám zbranie, nie? No, bo tak zabijem ho, nie? Počkaj, vypnem trubu. Zabij, nie? Bo tak dobrý. No tak iba je rýchlo sem, nie? Tu je... Krabica. Bo ja mám 1700 eur iba. No, bagovne.
Gdje je ta krabica? Go. Tu. Ba, chcelo by to pivo, nie? Bahať za som grána za tebe do hlavy, odrazil sa. Vás to je, ale nestíham. Piče, vlastný granát ma zabil, what the fuck. Tak som to hodil až tam na schodí, že sa to odrazí v oči, kokot. Použijem vám náboje. Posledne, nie? No to som si bol myslieť, že nedá ani kokot. Bo ja nemám náboj do plazmy, ja mám len pištolku. Tu sa nedá nikde ísť ďalej? Báda. Kde? Ale nemám peniaze na kokotinu odpárať. Bázu by som bol zvedaj, kde teraz dalo krabicu. No asi som piču. Bo ešte mi došli aj náboje. Tu nie je žiadna zbraň na stene, ty kokot. Ba. Kde? Čo tam je úzna, a to je slabá. Tak lepšie ak nič do piče, ale potrebujem súrne niečo. Ja nič nevidím, ale. No tak iba sa môže. Ba zoberi do piče, aj tu budem točiť. Bo už nemám granát. Kde je tá uzina? Tam, pri tom svetle. Ako je ten oheň, tak pod ňou. Pod tým ohňom. Vedľa tej elektriky. Už vidím, už vidím. Kurva! Kokoti ani na schody ma nepustili hore. Načo si išiel sem do piči, lebo si potom nalakal z dola sem. V pohode ich mohol točiť okolo fontány. A? No, ja to nestiam. Po pojebaný gulomet mám. Jasné, keď mám gulomet, tak neviete ťa uživiť. Bože môj, zase nemám nič. No ale viem, kde je Thompson dobrý. Ten je hýl, ale raz, dva. Kde je? Bo ja tu na ako je tá krabica, tak hore. Aj veľa nebojí tam je. Kde je krabica? No a tam hore, keď pôjdeš rovno, stále, bo jebať za mňou. U hore? Iba za mňou, kde ideš do piče? Iba tak choď. Ja.
Ma tam pre tebou. Boži, že môj žas nemal nohy do piče, rúbke, chud ma jebe. No. To ty žasne nedám, ty kokot. Boži, mňa. Poď si kúpiť golfa, ne? No. Budeš ma na čom chodiť do roboty, ne? To piči úplne. Položím ťa. A hneď piči hore kokotom. Či kokot, položím ja predo mnou 300 000 bandikov. Si videl na streame, čo som včera ukazoval? Ideme niečo hrať, alebo ideme niečo hrať, nie? No, dáme, ne? Dáme. Dáme niečo, alebo dáme niečo. Dáme. Ty videl včera, čo som ukazoval na webke? Áno. Jo. A? Na čo si ukazoval? No vieš, že kokot, ne? To je kokot. To je juice. Bo už máš nejakú masku na Halloween, budeš streamovať maske, nie na Halloween. Maske špica, nie? No, vidíš, kúpte špica. Nemám masku, že to je výtočné peniaze, ne? Jebe. Marči, kde je bať za celú akciu, ne? Ta bloka je nejaká slabá. Bože, aj tu na stene je nejaká zbraň. MP5-ka. Thompson best of, nie? Bo Thompson rýchlo nabíja aj dáva dobrý damage. No ale tak je lepšie ako nič. Zatiaľ. Nothing sucks more than not being able to blow shit up. Oh. Čo je? Bye bye one. Ty si našiel ľubatu? Mhm, pozeraj. Čo to? Krabica je to. No. Lol. Ha? No do piče. To aspoň dobre dáva.
Doamne, dau glume. Mă ajută pe ce intre. Și fug de zuțen și pistol cu albă sniper cu ne. Da? Albă pușcu. E albă olică cu ne. Da? Albă medvedea, ne? Zombie fish? Cred? E bă, cash. Peneze. Zombie shake. Poți să-mi shake n-a golfa, ne? Tu deja ești pritam to? Gulni ce ai ești pritam to? Pilsi? Pilsi? Păi dai si vinul, ne? No? Pilsi? No? Хоть пить, ne? Дай си джус. Дай си. Примеш, че не е боги, не? Не имаш пенеза. Как же не? Teraz nu mam. Bo tu gdzie... No na čo otvorili túto jednu chodbu, keď sa nezostaš ďalej do piče? Tak tu máš hák, tu budeš vysieť za vajca, ne? Za gule. Tu háky hen, samé. No. Ja treba četriť na jagernov, ne? Závisím za vajca a jen. Bastian si ten seriál Test Train, ne? Tam aj za vajca vyšali, aj za gule. Marša? Tam vyšali na haky. Ko, u teba? Ne. Pizza, ne? Koľko, čak tu boli schody do piče, nie? Čo to je nejaké jeblo? Čo to sú na druhej strane, aha? Jeblo, to je na druhej strane. Moc easy, nie? Gol, perk. Na mne to zase dalo pokutinu. Ja mám rýchle utekanie. Chodí kúpiť pivo, ne? Daj mi pivo, ne? Daj. Ja už mám Juggernaut.
Bo rozložím tento gulometu na pojď do piči nešice. Beď ako do piču. Ty rozloží, ne? No, rozložím nohy a idem strieľať, ne? Ba daj do piče ti nohy, ži kokotček. Vidím. Bo aký gejzir a pozri sa, keď trajím do tej vody. No. Bo ale rozkladaj ten gulomet, lebo ja nestiam nabil. To niečo dalo, či tam je. No, kladivo. Bo to neber, či potom nebudú chodiť. Ne? No. Pane, sa neotačaj doprava, lebo im ty furt najebeš, tie nohy smrdlali do piče. Kod do piče, ty mám. Potom kokot vidím. Do piče, dajte bakanče, ty kokot. A? Ty keď chodí aj do ťalha, aj inde. Aj na boj, ľud. Jo, jo, pice, nie? Jebe, aký som mal. Jo, to taký veľký nerobí, keď strelujú tým celým palom. Ja. Čo nerobí? To? Čo? Gejzír? No, poď si teraz tam gulomet. Aha. Menší. Kokod, jaký gejzír? To čo je? No. To robí ten gulomet, ne? Koko. No. Tak aj tam predvá. Wow. Tam máš gulomet, ja. Bojí si kúpiť už Jagerna, ne? Kde je? Tak ideme, nie? Go. Tu to bol, nie? Bože, to nejde. Ale musím počkať. Čo, si nezapol elektriku? No, bože. To čo sa niekde tam zapína ešte zvlášť? No, čo tu na niekde. Tu na tomto. Bo tu brokovnice to nechcem. Zober. Jebe. Kokotin, či to je tá piča, to slabá, to nechcem. Nie. Ja bo vyskúčam. O, to je tuningovaná, ty kokot. Dobre. Čak si som pozeral, že to je tá červená. No to normálne svieti. Tam blika. Patria z pitkolu, tá bola tam hore. Bato, ty máš 4000, ja že ja do piča. Teraz budem mať kokot. No, tak si to není aj tak zapnúť, to musíš zapnúť len ten. To musíš aj tak zapnúť ešte len tam, ty fac. Kde sa to zapína? Tam vedľa, čo je to tam rozjebané. Do piča! Už nestíham. Aha. No ty si môj kokot. No, vidíš, jak si to debal. No ček, mám Jurgena, ne? Bude, teraz musím prežiť. No. Pomodli sa. No čo, keď ti budeš točiť tam, tak ich dáš. Bude, máš plazmu, či to jebe, že kokot. No je, ale tak to je moc nablízko. No, on má furt jebu, gadžovia. No ne, to sa pomaluje. Hm? Takže tá plazma za jazdy sa na piču s ňou strieľa. Hm?
Niektorí to obehnú oproti smere a je to v piči. Ja vidím, že už im to dáva aj nohy, ale... Oh, perk. Čo je tam tá soda? Jo. A glomet. Nechám posledného? Jebe, že ich zajebne. Bo ty nemáš určite ten foam, nie? Nemám. Poček, to je malinký ako kokot. Ti daj ten foam, nie? A to je jediné. Ba zapni si koľko. Čo sa deje do piče, nie teraz. Aha. Si zapol Coca-Colu? No. Jebe, nie? Kde sa to zapína? Mikrofón muted. No, no, to mne to pôjme, pare doky. Ty trešku, nie? Dáš si trešku, nie? Mikrofón activated. Mm. Bo ale ja mám len jednu zbraň. Tu na keď nás odjebú, tak sme piči. Tu sme piči. No. Čiaľ to nechodia. To dobre. Tam tu je dlhá chodba. No, máš aktivované príkaz nabíjanie. Ja. Aha. To je skurvený kokot, zombík ma tu zajebe, akurát keď nabíjam na plazme, ma tu úplne do rohu priplačil, ty kokot. Hm. Keď do ňa vystrojím, tak ma to zabil. Ale prečo ma nebavia tieto zombíkové hry do pičo vôbec? No. Som moc starý, nie? Treba ich zjebať Disney Vota, nie? Lieta na draku. Bej, ma nebavia na to. Rede kom, nie? Budeš mať na motorku. No. Víš, to nic nenápad. A? No. Bo potrebujem mať nejaký kombo, aby som aspoň filmy mohol pozerať, ne? Do piče! Ty kokot skurvený zombík vyjebaný. Jeba, na to, aj ty nemám peniazy, koľko mám peniazy? To jeba, kde si išiel žrať. Idem si dať banán, nie? Bože, kto už ma prešli, to už bol koniec. Bo dáme niečo, nie? Dáme. Barečo by som si zahral to rekomendujem niečo. No tak si chod zajebať tam sám si. Tam na auto, ak tam troška ponáhľam. Čakaj. Bo ide jebať daylight, ne? Tam na vrtulníku sa aspoň dá prejsť, alebo tak. Alebo na veľko pretvorené. Najlepšie army, ne? Čak to mám. To ide jebať, ne? Trečie toho rekomendujem, čak tam mať koncu misie, ne? Čak chod jebať, čak môžeš sám, čak to tam bude. Jebe, a to je jo, to je jo, no. Hm? To mi nebaví sa, nemám to kebať. Na streame niekde sa prida, ne? Veď, či to nikto nemá.